Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Po dlhšom čase sa vraciam k frameworku Phaser, presnejšie k frameworku Phaser 3, pretože budem vytvárať slovenský predklad na oficiálnej stránke. Pozrieme si najskôr na môj kanál, že čo tam mám o Phaseru pripravené. Mám tu 4 videá. Dôležité je to úvodné video, kde sa ukazuje jeden zo spôsobov inštalácie tohto frameworku. To video niekedy v budúcnosti aktualizujem. No a potom sú tu videá, kde som čerpal námety z časopisu Phaser z vývojárskej časti. No ako som povedal, teraz pripravujem oficiálny preklad úvodnej lekcie. Ešte skôr ako sa do toho dáme, si ukážeme editor, ktorý budem používať. Budem používať Visual Studio Code. Ten si môžete stiahnuť. A tu máme tú oficiálnu stránku Phaser a v časti učiť sa nájdeme tutoriál vytváranie vašej prvej hry a tento tutoriál budem prekladať do slovenčiny. Budem vám z neho čítať, takže ak tam uvidíte nejakú chybu, či už gramatickú, logickú alebo nejaká nevhodná terminológia, tak mi to napíšte, aby som to ešte mohol pomeniť. Tu si stiahnete tento zazipovaný súbor, odzipujte ho a otvorte celý ten priečinok vo VS Code. No a teraz sa pozrieme do toho VS Code, kde mám preloženú prvú časť. Vítaj v našom prvom kurze, kde si vytvoríš hru v hernom motore Phaser 3. Naučíš sa tu vytvoriť si malú hru s hráčom, ktorý beha a skáče po plošinkách. Zbiera hviezdy a vyhýba sa podliakom. Nie bodliakom, ale podliakom. Počas tvorby hry si vysvetlíme niektoré základné rysy tohto frameworku. Framework na rozdiel od knižnice má väčší vplyv na to, ako ten kód píšete. Môžeme si ukázať, ako bude vyzerať výsledná hra. Vy toto nebudete mať. To používam na preklad. Vy budete mať tento priečinok. Phaser 3 tutorial. A tu nájdete jednak asety. A to som nenašiel vhodný preklad. To obsahuje obrázky, môžu tu byť aj zvuky, fonty. A potom je tu 10 častí. Aby sme to mohli používať, ja som si nainštaloval rozšírenie menom Live Server, by tu niekde mal byť. Ak to nájdem, tento live server, tu mám odkaz na to, choď naživo. Takže vyberiem si tú 10. lekciu a idem live. No a ovládam tu tohto panáčika, zbieram hviezdy, môžem vyskočiť hore. A objaví sa tu počasie aj nejaký nepriateľ. Vrátim sa späť k tomu prekladu. Tak už vieme, čo vytvárame. Povieme si ešte, čo je to Phaser. Phaser je HTML5 framework na tvorbu hier, ktorý pomáha vývojárom skutočne rýchlo vytvárať kvalitné HTML5 hry. Tu by som mal dať medzeru. Môžem to hneď aj opraviť, keď zruším ten náhľad a
Tak toto vyzerá, keď to prekladám, je to súbor typu MD. Teraz a neviem, kde som mal tú chybu, tu vyzerá byť príliš veľká medzera a nie, bolo to dobré, len tu chýbala medzera a cez toto mám náhľad. Môžem to zrušiť, ale predtým to ešte uložím pomocou Command S. Tá gulička nám ukazuje, že to nebolo uložené. Takže pokračujeme ďalej. Teda ten phaser funguje v rôznych prehľadačoch. Bol vytvorený tak, aby využíval všetky možnosti moderných desktopových a mobilných prehľadačov. Jediným požiadavkom na prehľadač je podpora značky Canvas. Začíname. Ukazoval som vám pred chvíľou ten link, na ktorom si stiahnete súbor ZIP. Ukázal som vám aj, čo obsahuje tie jednotlivé HTML súbory. Takže nás čaká 10 častí a obsahuje tie všetky asety, ktoré budeš potrebovať. V našom prípade sú to iba obrázky. No a pre koho je tento kurz určený? Stačí, aby si mal iba základné vedomosti o JavaScripte. Tento kurz začíname. Nebude v tomto potrebný, aj keď sa tu tvrdí na tejto stránke iné, pretože keď si stiahneme ten súbor ZIP, tam bude všetko, čo potrebujeme, tak nemusíme si nejako špeciálne nastavovať to lokálne vývojové prostredie. Ale ak máte o to záujem, tak si môžete pozrieť to moje prvé video, ktoré som vám tiež ukazoval. Tam nastavujem lokálne vývojové prostredie už pokročilejším spôsobom, ale ako som povedal, budem to musieť aktualizovať. Tá šablona sa už trochu zmenila. Ak si prešiel kurz začíname, tak si podľa neho stiahni phaser a pripravte všetko na programovanie. Toto môžeme vynechať. Dôležité je, aby ste mali stiahnutý ten súbor ZIP. A otvorite si stránku časť 1 HTML. Vo svojom obľúbenom editore, môj obľúbený editor je VS Code. Pozrime sa na kód, ktorý obsahuje. Vidíme tu zvyčajný HTML kód, vďaka ktorému získame prístup ku frameworku Phaser. V značke Script vidíme tento kód. Do skriptu sa dáva JavaScript. Keď sa na to pozrieme, časť 1, tak tu máme ten kód. Táto časť je HTML a vidíme, že ten Phaser získavame pomocou CDN, čo je skratka pre Content Delivery Network. Získame ten phaser z internetu, nemusíme si ho stiahovať. A tu máme ten skript, ktorý si teraz popíšeme. Keby sme si to dali zobraziť, túto časť, môžem to urobiť tak, že najskôr zastavím live server, a znova ho spustím, tak výsledkom práce tohto skriptu je čierny obložník. To budeme mať na konci tejto prvej lekcie. Vrátim sa späť k tomu náhľadu. Takže sme si to otvorili a ideme si podpísať ten kód. Máme tu objekt config, to vidíme podľa toho, že tu máme tie množinové zátvorky. To je objekt v JavaScripte. Pomocou objektu config nakonfiguruješ svoju hru. Môžeš tu nastaviť hodnoty pre množstvo vlastností. Je to vlastne pár vlastnosť hodnota. Prvou vlastnosťou je typ, dvojbodka a hodnota vlastnosti. Potom je vlastnosť šírka, výška a vlastnosťou môže byť aj taká vlastnosť, ktorej hodnotou je ďalší objekt. Máme tu vnorený objekt. Takže toto nie sú všetky vlastnosti, je to iba výber z tých najdôležitejších. S ďalšími sa stretneme v budúcnosti. V tomto kurze si nastavíš len vykreslovač. Ten vykreslovač sa nastavuje
hneď tu v tom type. Nastavíme si rozmery a scénu. Konfiguračný objekt config použijeme pri vytváraní inštancie objektu Phaser Game. Tu ho využívame. A vytvárame novú inštanciu Phaser Game. A tú inštanciu uložíme, odkaz na tú inštanciu uložíme do lokálnej premennej game. Takto sa Phaser preberie k životu. Tu máme ešte poznámku ku Phaser 2, kde objekt game fungoval ako brána ku takmer všetkým interným systémom a často sa ku nemu pristupovalo z globálnej premennej. Tuto musím opraviť na E. Som to dal po česky, globálnej premennej. Takže môžem to hneď aj opraviť. Nájdem si tú časť, kde mám tú globálnu premennú. Do lokálnej premennej, z globálnej premennej. Uložím to hneď a môžem ísť späť na náhľad. Vlastnosť type môže mať hodnotu Phaser Platno, Phaser WebGL alebo Phaser Auto. To je táto prvá vlastnosť. My tu máme nastavené Phaser Auto. Ak si pozriete ten úvodný diel, kde inštalujem a vytváram lokálne vývojárske prostredie, tak tam sa týmito typmi aj prakticky zaoberám. Mením ich tam. Takže vlastnosť typ určuje kontext pre vykreslovanie, ktorý si vyberáš pre svoju hru. Doporučená hodnota je Phaser Auto a tá doporučená hodnota Phaser Auto hľadá WebGL. Ale ak vám prehľadač alebo zariadenie nepodporuje, tak využije Canvas. Keby sme dali Phaser WebGL, tak by to fungovalo iba vtedy, keby ten prehľadač podporoval WebGL. Takto je to také flexibilné, ak nepodporuje, tak dáme Canvas. A ten Canvas by už mal každý moderný prehľadač podporovať. Prvo Canvas, ktorý Phaser vytvorí, sa pripojí ku dokumentu. Má však možnosť objektu config určiť rodičovský kontajner. To robím už v tom spomínanom inštalačnom videu, kde mením rodičovský kontajner pomocou vlastnosti parent. Teraz keby sme si tú stránku opäť pozreli, že kde sa Canvas vytvorí, takto vyzerá zdrojový kód stránky. Je to to, čo sme videli. Táto časť je tu vložená tým live serverom. Takže ak ho nepoužívate, tak to tam nebudete mať, ale všetko ostatné je z toho súboru HTML1, myslím, že tak sa to volá. Toto si môžeme zatvoriť. Vrátime sa tam späť cez ten port. Počka, ale prejdem na tú prvú časť a ešte vám ukážem niečo. Teraz si nedám zobraziť zdrojový kód stránky a dám to preskúmať. A teraz, keď si to telo pozriem, tak vidím, že ten skript nám vložil to plátno tesne pred koniec tela. Ako som povedal, pomocou tej vlastnosti rodič to môžeme pomeniť.
Vlastnosti šírka a výška nastavujú veľkosť prvku plátno na stránke. Vytvorí to za nás phaser. V našom prípade ide 800x600 pixelov. Môžeme to samozrejme zmeniť podľa toho, ako chceme. Ku vlastnosti scéna toho konfiguračného súboru sa dostaneme neskôr. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.